마세요. V láske, vo všetkom, aby dlho medzi nami ešte žil. A poprosím každého, to, čo mu chce dať, či mu chce obdarovať, nech dá to, čo do srdca mu dá, nech dá. Poprosím po jednom, začneme od prvého stola. Najbližšia rodina najprv ide. Deti, prvý ide Maria a Mirka. Prsteň. Zúma, 400 eur. A to ten platík. Ide ďalší syn. Prsteň pre mamu. Ideme. 100 euro, 200, 300, 400. Ďalší syn. Zlatý prsteň. Sto euro, 150, 200, 250, 300, 350, 400. Teraz ide ďalšia cena. Cristo.
Ideme, Majo. Miloš.
Miroslav, Čomka. €200. Ďalší Miroslav. €150. David. €150. Koloman. Koloman, ideme. Podnikateľ tiež. €100, €150, €200. Ďakujeme. Marčonka. Švagor. €100, €200. Igor. Igor, ideme. €100, €150. Ďakujeme. €100, €150. Lukáš. €100. Ďakujeme. Magda. €150. Magda. €100, €150.
Magda. Jakiś podnikatel? 100, 150, 200 euro. Postupnie chodźcie wszyscy. Po jedną. Dziękujemy.